Modernizácia uzla Žilina je jednou z najväčších investícií do železníc v slovenskej histórii. Žilina je dôležitým železničným uzlom, kde sa stretávajú viaceré trate európskeho významu. Stav železničnej infraštruktúry je už ale nevyhovujúci. Cieľom projektu je skvalitnenie železnice na takú úroveň, aby spĺňala európske parametre. Medzi najvýznamnejšie časti stavby patrí rekonštrukcia stanice Žilina a nový cestný nadjazd, ktorý premostí koľajisko. Rekonštrukciou prechádza aj zastávka vo Varíne. Okrem osobnej vlakovej dopravy je v Žiline významne zastúpená aj tá nákladná. Dôležitou časťou modernizácie je aj dostavba zriaďovacej stanice Žilina Teplička. Nevyužívané koľajisko starej zriaďovacej stanice bolo odstránené. Na jeho mieste vzniká nová zastávka Žilina Predmestie. Modernizáciou sa zvýši traťová rýchlosť na 120 km za hodinu. Trakčná sústava prejde na úspornejší 25 kV striedavý prúd. Systém riadenia a zabezpečenia jazdy vlakov prejde na európsky štandard. Eliminujú sa úrovňové priecestia, čím sa zlepší bezpečnosť a plynulosť dopravy. Rekonštrukciou prejde celkovo 8 železničných mostov. Postavia sa aj protihlukové steny v celkovej dĺžke 11 km. Zároveň sa skvalitní dopravné riešenie v celom dotknutom území. Ukončenie výstavby sa očakáva koncom roka 2025. Oproti pôvodnému plánu tak ide o ročné meškanie. V tomto videu si pozrieme aktuálny stav celej stavby. Modernizácia začína v mestskej časti Strážov. Železničné priecestie v Strážove bolo zrušené. Nahradil ho nový podchod pre peších a cyklistov. Železničné mosty cez rieku Rajčanka zo 60. rokov sa rekonštruujú. Jeden z mostov bol prestavaný na cestný. Zvyšné dva železničné mosty budú vymenené za nové, ktoré budú mať robustnejšiu oceľovú konštrukciu. Prostredný most je už vymenený za nový. Nevyužívané koľajisko starej zriaďovacej stanice bolo odstránené. Uvoľňuje sa tým rozsiahle územie vhodné na revitalizáciu. Uprostred tohto územia sa buduje nová zastávka Žilina Predmestie. Zastávka umožní zaviesť nové spoje zo severu na západ, ktoré nebudú musieť zachádzať až na stanicu do Žiliny. Prístup na nástupištia zabezpečuje podchod. Pri zastávke vznikne parkovisko a prístrešok pre bicykle. Územie bude napojené na cestnú sieť z Bratislavskej ulice, odkiaľ povedie nový cestný nadjazd ponad koľajisko. Nadjazd nahradí aj zrušené železničné priecestia a umožní prístup k záhradkárskej osade pri rieke Váh.
Koľajový triangel spája trate z 3 smerov. Najprv sa pozrieme na krátky úsek v smere do Čadce. Na sever od Rušňového depa prechádza trať cez rieku Váh a okolo Budatínskeho hradu. Pôvodné trojpoľové mosty budú vymenené za úplne nové. Za Budatínskym hradom sa trať napája na úsek do Krásna nad Kysucou, ktorý už bol zmodernizovaný. Vráťme sa ale naspäť ku koľajovému trianglu na hlavnú trať do Žiliny. Podjazd na Kysuckej ulici bol uzavretý. Železničný most bude vymenený za nový z dôvodu nového smerového a výškového vedenia trate. Úpravou prechádza aj Kysucká ulica. V železničnej stanici Žilina sa rekonštruujú nástupištia, buduje nový podchod pre cestujúcich a stavia budova riadenia dopravy. Rekonštrukcia budovy stanice nie je súčasťou modernizácie. Pôjde o samostatný projekt financovaný z plánu obnovy. Rekonštrukciou ale paradoxne prejde nedaleká autobusová stanica, keďže modernizácia ukrojila z jej veľkosti. Súčasťou projektu je aj nový cestný nadjazd, ktorý premostí koľajisko stanice. Ulica 1. mája sa tak predĺží a prepojí s ulicami Uhoľná a Ľavobrežná.
Na nový cestný nadjazd sa napojí aj Kysucká ulica pomocou pripájacieho pruhu na ľavobrežnej. Križovatka Kysuckej a ľavobrežnej sa aj kvôli tomu prestavala na okružnú. Železničné mosty cez rieku Váh prejdú čiastočnými úpravami a obnovou protikorózneho náteru. Nový cestný nadjazd v Tepličke nad Váhom nahradil úrovňové priecestie. Nadjazd poslúži ako prístupová komunikácia k terminálu intermodálnej prepravy.
Železničná stanica Varín sa zrekonštruovala na zastávku. Vybudovali sa tu nové nástupištia a podchod pre cestujúcich. Železničný most ponad rieku Varínka bol vymenený za nový. Pôvodný most sa postavil ešte pred druhou svetovou vojnou. V blízkosti obytnej zástavby sa tu tiež vybudovali protihlukové steny. Modernizácia končí za obcov Varín, tesne pred zastávkou Strečno.